štvrtý diel Kto tvoril Uhorsko. Nie, nebol to jeden národ. Ak si niekto naozaj myslí, že stredoveké Uhorsko bolo od začiatku čistý, hotový a etnicky jednoliatý národný štát jedného národa, tak má problém. Nie s mojím názorom, s dejinami. Pretože Uhorsko nevzniklo ako sterilná vitrína jedného etnika. Vzniklo ako kráľovstvo, v ktorom spolu žili, obchodovali, bojovali, kolonizovali a slúžili korune rôzne skupiny ľudí. Slovania, Maďari, Nemci, neskôr Kumáni, Pečenehovia, Vlasi, Židia, menšie moslimské komunity. A nie, toto nie je žiadna moderná či multikulty fantázia. Toto je stredoveká realita, ktorú dnešné národné mýty radi zjednodušujú, lebo zložitosť sa horšie kričí na internete. Ahojte priatelia, ja som Šubok a toto je môj YouTube kanál. Ak ste tu noví, dajte odber, like a zapnite si zvonček, aby vám neušli ďalšie videá. A práve preto je táto časť dôležitá, lebo po videu o Štefanovi I. už vieme, ako sa z konfederácie stalo kráľovstvo. Teraz prichádza oveľa nepríjemnejšia otázka. Kto to kráľovstvo vlastne tvoril? A odpoveď mnohých nepoteší. Nie jeden hotový národ, ale pestrý a meniaci sa priestor, v ktorom sa politická lojalita, jazyk, rod, stav a náboženstvo neprekrývali tak čisto, ako by si to dnešné hádky želali. V predchádzajúcom diele sme si ukázali, že za Štefana I. sa z voľnejšieho mocenského celku stalo kresťanské kráľovstvo s cirkevnou sieťou, správou a zákonným rámcom. To však ešte neodpovedá na otázku, kto v tom kráľovstve žil a kto ho reálne niesol. A tu treba hneď na začiatku jednu veľmi dôležitú vec. Keď sa bavíme o stredovekom Uhorsku, nesmieme do neho na silu tlačiť moderné 19. storočie. Národ v modernom zmysle, teda ako jazykovo-politické seba uvedomené spoločenstvo s masovou identitou, je niečo iné než ranostredoveké a vrcholnostredoveké kráľovstvo. Uhorsko bolo predovšetkým dynastické a stavovské kráľovstvo, nie moderný národný štát. A preto sa otázka, kto tvoril Uhorsko, nedá odbiť jednou etiketou. Presnejšia otázka preto znie takto. Kto tvoril obyvateľstvo Uhorska, kto tvoril jeho elity, kto držal jeho hospodárstvo, kto strážil jeho hranice a kto doň bol postupne začleňovaný. A keď sa to spýtaš takto, odpoveď je oveľa zaujímavejšia než všetky pohodlné mýty. Jedna z najčastejších hlúpostí v internetových debatách je predstava, že sem prišla jedna skupina a od tej chvíle je všetko jej, všetci ostatní sú len okraj a dejiny sa dajú rozprávať jednou etnickou vetou. Takto však Karpatská kotlina nefungovala ani pred príchodom Maďarov, ani po ňom. Keď prišli maďarské kmene do Karpatskej kotliny, na konci 9. storočia nevstúpili do vákua. V priestore už žilo rôzne obyvateľstvo, najmä slovanské skupiny, pozostatky starších populácií a regionálne mocenské celky. Samotné kresťanské kráľovstvo, ktoré sa potom sformovalo, nevyrástlo na etnickej tabuli vymazanej do biela, ale na priestore, ktorý bol už predtým sociálne aj etnicky vrstvený. Britannica pri opise raného uhorského kráľovstva priamo zdôrazňuje, že išlo o celok, ktorý sa postupne organizoval v širšom stredoeurópskom prostredí, nie o izolovanú etnickú kapsulu. To je prvá vec, ktorú treba divákovi vpáliť hneď na začiatku. Uhorsko nebolo čistý produkt jedného etnika na zelenej lúke. Bolo výsledkom ovládnutia, organizácie, christianizácie a postupného spájania rozličných skupín pod jednou korunou. Tu treba byť presný, aby sme nespadli do opačného extrému. Áno, maďarský prvok bol zásadný. Vládnúca dynastia Arpádovcov, vojenské jadro moci a politický charakter raného kráľovstva boli s maďarskou elitou úzko spojené. Bez toho sa o vzniku Uhorska nedá hovoriť poctivo. Ale z toho ešte nevyplýva, že celé Uhorsko bolo od začiatku etnicky homogénne. Vládnuca elita a obyvateľstvo krajiny nie je to isté. Politické centrum a etnická skladba územia nie je to isté. A presne tu sa v internetových sporoch robí ten primitívny skok. Vládla maďarská dynastia, teda celé Uhorsko bolo vždy jednoducho maďarské v dnešnom národnom zmysle. Nie. To je anachronizmus zabalený do sebavedomia. Inak povedané, maďarský politický prvok bol kľúčový, ale Uhorsko nikdy nebolo iba etnický autoportrét maďarskej elity.
Bolo to kráľovstvo, ktoré si postupne podrobovalo, organizovalo a integrovalo viac vrstiev a skupín. A teraz bod, ktorý niektorých ľudí zvyčajne podráždi najviac. Slovania v Uhorsku neboli len nejaká bezmenná hmla v pozadí. Boli významnou súčasťou populácie a priestoru, najmä v severných a západných oblastiach kráľovstva, ale nie len tam. To neznamená, že už išlo o moderných Slovákov v dnešnom politickom zmysle. To by bol zase opačný anachronizmus. Znamená to však, že slovanské obyvateľstvo bolo reálnou, živou a dôležitou súčasťou uhorského priestoru. A presne tu treba jemne, ale tvrdo oddeliť pojmy. Slován nie je automaticky moderný Slovák. Ale to neznamená, že so slovenskými dejinami nemá nič spoločné. To je ten istý metodický problém, na ktorý narážame celú sériu. Ľudia si vyberajú iba jednu polovicu vety, ktorá sa im hodí. Buď robia z raného stredoveku hotové moderné národy, alebo z neho na silu vymazávajú všetku kontinuitu. Oboje je chybné. V severných častiach Uhorska, teda aj v priestore dnešného Slovenska, bolo slovanské obyvateľstvo nielen prítomné, ale aj demograficky a hospodársky dôležité. Neskoršie mestské a regionálne štruktúry na tomto území to len ďalej potvrdzujú. Ďalšia veľmi dôležitá vrstva sú nemeckí osadníci a hostia. A nie, nebolo to tak, že sa tam len zázračne objavili. Uhorskí panovníci ich cielene pozývali, podobne ako iné skupiny, pretože potrebovali odborníkov, kolonistov, obchodníkov, baníkov, mestských ľudí a obrancov hraníc. Cambridge pri opise stredovekého Uhorska výslovne hovorí o procese, v ktorom uhorskí králi pozývali osadníkov zo západnej Európy a usádzali aj nomádske skupiny ako Kumánov a Pečenehov, pričom im výmenou za služby poskytovali ochranu a privilégia. To je úplne zásadné. Kráľovstvo sa nebudovalo len krvou rodu. Budovalo sa aj importom ľudí, zručností a lojality. Mestá, bane, remeslá, obchodné centrá a pohraničné oblasti často rástli práve vďaka týmto hosťom, teda hospites. A tým pádom sa Uhorsko ešte viac vzdialovalo predstave etnickej jednoliatej nádoby. Toto je presne moment, kde dnešný národný mýtus naráža do steny. Stredoveký kráľ nechcel mať krajinu etnicky čistú. Chcel mať krajinu funkčnú, zdaniteľnú, brániteľnú a lojálnu. Teraz prichádza časť, ktorú mnohí vôbec nepoznajú. Uhorské kráľovstvo postupne začleňovalo aj stepné a polokočovné skupiny. Najznámejší sú Kumáni, ale dôležití boli aj Pečenehovia. Neboli to len cudzie telá na okraji. Koruna ich vedela využívať vojensky, pohranične a politicky. Cambridge výslovne uvádza, že uhorskí panovníci usádzali aj takéto skupiny a vytvárali z nich komunity lojálne korune. Čo nám to hovorí? Že Uhorsko nebolo stavané ako etnická vitrína, ale ako praktická monarchia. Kto bol užitočný, kto sa dal integrovať, kto vedel slúžiť moci alebo strážiť hranicu, ten sa mohol stať súčasťou kráľovstva za určitých podmienok. Takto funguje stredoveká politika. Nie cez moderné komentárové heslá, ale cez moc, výmenu a lojalitu. A to je mimochodom veľmi nepríjemné pre každého, kto si chce dejiny zjednodušiť na slogan "Odjak živa patrilo len týmto a nikomu inému". Nie. Patrilo tomu, kto to vedel udržať, spravovať a napojiť na poriadok kráľovstva. Do uhorského priestoru sa v priebehu storočí zapájali aj ďalšie skupiny vrátane Vlachov a rôznych juhoslovanských populácií. Tu treba dodať dve poctivé veci. Po prvé, rozsah a regionálnosť sa menili v čase. Po druhé, nie každá skupina bola rovnako významná v každej epoche. Ale pointa je jasná. Uhorsko nebolo statický blok, ale pohyblivý priestor migrácií, kolonizácie, vojenských presunov a regionálnych identít. Cambridge priamo opisuje stredoveké Uhorsko ako Guestland, teda krajinu s mnohosťou prisťahovaleckých populácií. Toto slovo je mimoriadne dôležité. Nie preto, že by všetci boli rovnocenní alebo že by tam vládla nejaká idylická harmónia, to vôbec nie. Išlo často o tvrdé hierarchie, privilégia a konflikty. Ale práve táto mnohosť sama o sebe búra moderný mýtus o jednofarebnom stredovekom národnom štáte. A teraz ešte jedna vec, ktorú si mnohí s Uhorskom vôbec nespájajú. V ranom a vrcholnom stredoveku tam žili aj Židia a menšie moslimské komunity. Cambridge pri období formovania kresťanského kráľovstva výslovne píše, že v Uhorsku žila malá moslimská menšina, podliehajúca zákonom kráľov a synod. To je mimoriadne dôležitý detail, lebo nám pripomína,
že sociálna a náboženská štruktúra kráľovstva bola zložitejšia, než si bežná školská skratka vôbec pripúšťa. A opäť platí to isté. Nejde o to robiť z Uhorska modernú liberálnu pohľadnicu. Ide o presnosť. Kráľovstvo bolo kresťanské a kresťansky definované, ale v jeho rámci žili aj skupiny, ktoré do tejto hlavnej identity úplne nezapadali. Boli regulované, obmedzované, niekedy tolerované, niekedy tlačené na okraj a práve to je historická realita. Nie čierno-biela rozprávka. Toto je jedna z najdôležitejších vied celého videa. V stredovekom Uhorsku nebola politická identita to isté, čo etnická identita. Človek mohol byť súčasťou uhorského kráľovstva, slúžiť uhorskému kráľovi, patriť do uhorskej šľachty alebo do uhorského právneho poriadku a zároveň jeho jazyk, pôvod alebo miestna identita nemuseli byť maďarské v dnešnom zmysle. Toto je presne to, čo neskôr bude mať rôzne podoby v pojmoch ako uhorská politická príslušnosť a oveľa neskoršie debaty o natio hungarika. No zamieňať to všetko späť do jedného moderného národa je metodická katastrofa. Čiže ešte raz úplne jednoducho. Uhorsko nebolo jedna krv, jeden jazyk, jeden národ v modernom zmysle. Bolo to kráľovstvo, kde sa koruna snažila pod jedným poriadkom udržať rozličných ľudí, regióny a právne postavenia. A presne to je dôvod, prečo sa dnešné komentárové vojny často míňajú s dejinami. Ľudia sa hádajú jazykom 19. storočia o realite 11., 12. a 13. storočia. Niekto povie, dobre, a čo z toho? Záleží na tom veľmi? Pretože práve tu sa rozhoduje, či sa na dejiny pozeráme ako na nástroj dnešnej identity, alebo ako na pokus pochopiť minulosť takú, aká bola. Ak povieme, že Uhorsko tvoril iba jeden národ od začiatku až do konca, tak nepopisujeme stredovek. Popisujeme moderné želanie spätne premietnuté do minulosti. A ak by sme naopak tvrdili, že maďarský prvok v Uhorsku bol zanedbateľný alebo nepodstatný, bola by to rovnako hlúpa lož z druhej strany. Poctivá odpoveď je náročnejšia, ale lepšia. Uhorsko malo silné maďarské dynastické a politické jadro, ale ako kráľovstvo bolo od začiatku a čoraz viac priestorom viacerých populácií, jazykov, náboženstiev a regionálnych identít. A práve táto zložitosť je historická pravda, nie slabosť výkladu. Takže kto tvoril Uhorsko? Nie jeden hotový moderný národ. Tvorila ho koruna, dynastia, šľachta, cirkev, mestá, hostia, pohraniční bojovníci, kolonisti, staršie slovanské obyvateľstvo, maďarské elity, nemeckí osadníci, neskôr kumáni, pečenehovia, Vlasi, Židia a ďalšie skupiny, ktoré sa v rôznej miere a v rôznom čase stávali súčasťou jedného kráľovstva. A nie, tým sa nikomu nič neberie, len sa konečne prestanú robiť zložité dejiny jednoduchšími, než v skutočnosti boli. Uhorsko nebolo etnická pohľadnica, bolo to mocenské, dynastické a postupne organizované kráľovstvo mnohých skupín. Kto chce hovoriť o dejinách poctivo, musí toto uniesť. Kto to neuniesie, ten si možno chráni identitu, ale dejinám tým nepomáha. A sme na konci videa. Máme už 27 140 odberateľov, ale stále je nás málo a veľa z vás ma sleduje bez odberu, tak to tam rovno pacni. Ak ma chcete podporiť, odkazy nájdete dole pod videom. Pretože tvorba týchto videí je časovo aj finančne veľmi náročná. Ak sa ti toto video páčilo, napíš dole do komentára, čo si o tom myslíš a ako to vidíš ty. Daj like, ak chceš podporiť ďalšie podobné videá a nezabudni dať odber na kanál Šubok, aby ti neušli ďalšie časti. Zapni si aj zvonček, nech vieš hneď, keď vyjde nové video. Ja sa už teraz teším na to budúce. Čaute.